Pekný večer aj zo športu. Dnes začneme správou z plaveckého klubu Chemes Humenné. Humenská plaváreň patrila v sobotu 12. marca mladým plavcom zo 14 klubov nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. V úvode podujatia po slávnostnom otvorení za prítomnosti prednostu Mestského úradu Ondreja Bartka predseda plaveckého klubu Marián Tomahok odovzdal poháre tým najúspešnejším z plaveckej sezóny 2015. Majstrom Slovenskej republiky Lenke Melničákovej a Viktorovi Verbovi, medailistom z majstrovstiev Slovenskej republiky Dominikovi Luksajovi, Leji Diničovej, Zuzane Pavlíkovej, Viktorii Vrabľovej a Sarah Čajbikovej. Ocenenie si prevzali aj členky bronzovej štafety z majstrovstiev republiky Sarah Čajbiková, Lenka Melničáková, Nina Vološinová a Anna Mária Terkošová. Štartér po 9. hodine postupne uviedol do pohybu 137 mužov a 134 žien. Bol to 16. ročník celý mesta Humenného, kde sa zúčastnilo 270 plavcov, 14 zo slovenských klubov a 4 boli zahraničné, z Poľska Stalová Voľa, Maďarsko Hajdu Soboslo, Ukrajina Užhorod a Rumunsko Targu Mureš. Ináč boli to veľmi dobré preteky, pretože takýto počet účastníkov je priateľný aj pre bazén, aj celkové prostredie, ktoré tu bolo. Zameriali sme sa hlavne na menšie deti, to znamená 9, 10 ročné, 11, 12. Tých starších juniorov a seniorov bolo pomenej. Na stupni víťazov bolo odovzdaných celkom 102 zlatých, 95 strieborných a 93 bronzových medailí. Medzi umenčanmi to dopadlo na dočakávanie dobre, pretože to sú druhé preteky po sústredení, kvázi po jarnej časti, kde budú nominácie na letné majstrovstvá Slovenskej republiky. Z celkového počtu účastníkov sme sa umiestnili najlepšie na prvom mieste, keď hodnotíme počet získaných medailí, Humenné získalo 56. Excelovali tí najmenší, tí 9, 10, 11 roční, ktorí získali takmer 2/3 všetkých medailí, ktoré Humenné získalo. Takže je to veľmi potešujúce a je to aj dobrá správa pre trénerov a hlavne aj pre rodičov, že nemali čo banovať, keď deti pustili na týždeň na sústredenie na Zemplínsku Širahu. Na najvyšší stupeň víťazov sa z Humenského plaveckého klubu postavili trikrát Lea Diničová, dvakrát Dominik Luksaj a Zuzana Pavlíková a po jednu zlatú medailu získali Oliver Verba, Lukáš Adamec, Filip Levický a Martin Babiak. Mená tých, ktorí na 16. ročníku súťaže Cena mesta Humenné získali strieborné a bronzové kovy, sme pre vás pripravili v prehľade. Najbližšie sa v Humenskom bazáne plavci stretnú 16. apríla, keď domáci plavecký klub usporiada druhé kolo majstrovstiev východoslovenskej oblasti, na ktoré ste všetci srdečne pozvaní. Na majstrovstvách Slovenska mladších žiačok v Bratislave sa začiatkom marca zúčastnili aj reprezentanti prvého atletického klubu Humenné. Najlepšie sa darilo Tamara Ivančovej v behu na 1000 metrov, i keď je v dráhovej atletike začiatočníčkou. Aj napriek tomu sa Tamarka stala celkovou víťazkou a majsterkou Slovenska na tejto trati. Sestrám Michaele a Bibiane sa už darilo menej a spolu s Ivkou Švigárovou sa domov vrátili bez medailí. Otec a tréner v jednej osobe Michal Ivančo v kategórii veteránov skončil na 1500 metrovej trati na 3. mieste a na 3000 metrov sa posunul na 2. miesto. Prvýkrát absolvoval takéto preteky v hale a hneď vďaka ním rozšíril medailovú zbierku prvého atletického klubu Humenné. V piatok 11. marca usporiadali v telocvični základnej školy Laboreckej športový deň plný pohybu a zábavy. Nesúťažili tu však žiaci spomínanej školy, ale viac ako 80 humenských predškolákov. V piatok sa mohli učiteľky so žiakmi z materských škôl zúčastniť už na druhej športovej olympiáde určenej škôlkarom. Je to podujatie, ktoré je venované materským školám, lebo chceme rozvíjať s nimi čo najlepšiu spoluprácu. A keďže zároveň na Laboreckej nám záleží na tom, aby deti športovali, aby boli zdraví, takže sme spojili tieto dve veci a zorganizovali už po druhýkrát
túto športovú olympiádu. V minulom roku, to bol pokusne, bola to novoročná olympiáda. Teraz sme chceli, aby bolo trošku teplejšie, sme to orientovali k Veľkej noci. No, čo sa týka toho tepla, sa nám to nevydarilo, zima je vždy. Ale verím, že mladí športovci si dobre zacvičia, zašportujú a na záver ich čakajú diplomy a sladké ocenenie. Je tu 12 materských škôl z Humeného, jedna je z Jasenova. Dievčatá a chlapci boli rozdelení do dvoch vekových skupín. Malí pretekári zdolávali športové disciplíny na štyroch stanovištiach. Beh na 40 metrov, skok do diaľky z miesta, hod loptičkou do diaľky a štafetový beh zmiešaných družstiev na 30 metrov. Bez odmeny nezostal ani jeden súťažiaci. Každý účastník si zo športovej olympiády odniesol pamätný list a veľkonočnú odmenu. Umiestnení na prvých troch miestach získali aj diplomy. V sobotu 12. marca pokračovali duely druhej basketbalovej ligy 17. kolom. Súperom mužov z prvého basketbalového klubu Humenné boli v sobotu na domácom ihrisku hostia z týmu Dusted Krompachy. Krompachy sú silným mužstvom, sú lídrom tabuľky. Domáci hráči v bielých dresoch proti tomuto súperovi v 6. kole prehrali s rozdielom necelých 20 bodov, čo nie je pri kádri Krompach zlý výsledok. O minimálne rovnaký záver sa pokúsili v sobotu 12. marca. S náročným súperom Humenčania zvládali držať krok. Prvé body si pripísali domáci, keď sa trojkou presadil Ľuboš Boršč. Zvyšok prvej štvrtiny bol pomerne vyrovnaný, čo dokazuje aj výsledok, keď po 10 minútach stav hry bol 14-19 pre hostí. Druhá štvrtina sa domácim vydarila menej. Hostia sa dokázali intenzívnejšie presadzovať. Zatiaľ, čo Humenčania si pripísali aj v druhej 10-minútovke rovnaký počet bodov ako v prvej, hostiom pribudlo na konto ďalších 25 bodov. Rozdiel v polovici stretnutia bol preto výraznejší, 28-44. Úvod druhého polčasu bol lepší na strane Humenčanov. V priebehu hry stiahli rozdiel na uhrateľných 10 bodov. Skorovali viac ako súperi, no na vyrovnanie manka to nestačilo. Po troch desiatkách minút domáci prehrávali 49-62. Posledných 10 minút stačilo hráčom z Krompách udržiavať existujúci stav, aby si pripísali ďalšie víťazstvo. Za zmienku stojí najmä výkon domáceho Pavla Sokyru, ktorý sa v poslednej etape stretnutia zaskvel troma trojkami. Prvý BK Humenné BKM Dusted Krompachy 67-86. Do konca sezóny odohrajú Humenčania už len 4 zápasy. Počas týždňa sa uskutočnilo ďalšie okresné kolo základných škôl v jednej zo športových súťaží, ktoré organizačne zabezpečuje Centrum voľného času Dúha v Humenom. Okresné kolo žiačok a žiakov v basketbale sa konalo v utorok 15. a v stredu 16. marca v Mestskej športovej hale.
Pre veľký záujem, keďže sa do súťaže zapojilo 8 základných škôl, prebehli najskôr súboje v skupinách. V hale sa stretli len víťazky a víťazi jednotlivých skupín. Naše obrázky sú zo zápasu žiačok základnej školy Jána Švermu v bielo-červených dresoch proti súperkám z Ohradzian, ktoré hrali vo fialových dresoch. Duel sa odohrával ako štvrtý v poradí a bol pomerne vyrovnaný. V polčase vyhrávali Ohradzani o 1 bod 8-7, v finále však lepšie zvládli Švermováčky, ktoré stretnutie vyhrali 19-13. Jednoznačne najlepšími však boli dievčatá z Koškoviec, ktoré vyhrali všetky stretnutia a s troma výhrami sa stali víťazkami turnaja. Ostatné družstvá mali každé po jedno víťazstvo o konečnom poradí, preto rozhodli vzájomné zápasy. Prvé miesto Koškovce, druhé miesto Kamenica, tretie Jána Švermu a štvrté Ohradzany. Rovnakým systémom ako dievčatá hrali na druhý deň chlapci. Víťazi skupín sa stretli v hale, kde zo vzájomných zápasov vyšiel víťaz okresného kola v basketbale žiakov základných škôl. S troma výhrami obsadili prvé miesto žiaci zo základnej školy Koškovce, ktorých vidíte hrať v zelených dresoch. Koškovčania vo všetkých svojich zápasoch súperov herne vysoko prevyšovali. Druhé miesto s dvoma výhrami obsadili žiaci zo základnej školy Hrnčiarskej a tretie žiaci základnej školy Jána Švermu. Na krajské kolo v basketbale základnej škôl teda postúpili žiačky a žiaci základnej školy s materskou školou Koškovce. V sobotu 26. marca je pre priaznivcov halového futbalu pripravený už 6. ročník futsalového turnaja Delfín Cup. Turnaj sa uskutoční v Humenskej športovej hale a tímy, ktoré ešte majú o rezerváciu v turnaji záujem, nájdú všetky potrebné informácie na webových stránkach www.delfincup.sk. Na záver pre vás máme pripravené aj pozvánky na najbližší víkend. V sobotu 19. marca privítajú žiaci volejbalisti súperov z Popradu a basketbalisti budú hostiť Levoču a Sabinov. A v nedeľu 20. marca vás Letecko-modelársky klub Humenné pozýva na majstrovstvá Slovenska voľných halových modelov a zároveň 6. ročník verejnej súťaže halových modelov Východňarská halovka. Súťaž bude prebiehať v Mestskej športovej hale od 9. do 18. hodiny. To je zo športu všetko, prežite pokojný víkend a dovidenia o týždeň.